pre domáce Krásno. Ďuratný. Libor Ďuratný a jeho center, ktorý bol pridlhý na Tomáša Ševčíka, ale Tešia, Marko Tešia, urobil si priestor. Oršula, Oršulová prihrávka neprešla. Tavares. Tavares sa odhodlal k strele z diaľky, ale poslal ský. Dangubič, púšťa si to za seba, Filip Dangubič. Spätná lopta, Rafael Tavares, 1-0 pre Spartak Trnava. 20. minúta stretnutia. Billy Andeli teraz veľmi... Bor, Chupáč. Maslík teraz daroval takúto príležitosť Billy Mandelom a Marko Kelemeniu, samozrejme s obrovským pre... Maslíková malá domová, darovaný gól pre Marka Kelemena. A teraz po Maslíkovom zákroku má loptu Oršula, Dangubič vyskúša aj strelu ľavačkou. Končený nepresným centrom Filipa Dangubiča, ešte Záhumenský na druhej strane zachytil loptu, Kelemen, Oršula ešte môže zakončovať. Dangubič, Trnavčania si to poposúvali a je to 3-0. Filip Dangubič v 40. Spomínal, budeme sledovať v druhom dejstve na miesto Tavaresa a na hrote 22 Kelemen. Teraz Záhumenského strelecký pokus spoza obrancu, Krásna nad Kysucou. Teraz Dangubič vpredu, Kelemen, pekná kombinácia Spartakovcov, ale Dangubič druhý gol. Loptu na Dangubiča dostal Filip Dangubič. Šikovná prihrávka ku Kelemenovi, ten pristavil loptu na Kristiana Miháleka a to bol výborný zákrok Petra. Diogu a jeho pás na Kristiana Miháleka. Mihálek sa uvoľnil, Kristian Mihálek to dotiaľ. Ale treba povedať, podľa toho, ako to tu v Krásne nad Kysucou vyzerá, že to stálo za to. Teraz Slavomír Kapusniak sa pekne uvoľnil, no a evidujeme prvý strelecký pokus doma. Má teraz loptu na kopačke, ale Maslíkovi prihrať nedokázal Dangubič. Dangubič robí si priestor na strelu a toto bude penálta. Celkom jednoznačne v každých zápasoch 100% bilanciu pokutových kopov. Takže teraz Bogdan Mitrea proti Petrovi Kulichovi. Toto bolo absolútne nechytateľné.